Je tu ďalší zimný diel série Programujeme s Yetim. Ďalší diel podsérie Vakata slovensky. Vakata je fantastická stránka, ktorá nám umožňuje konečne pochopiť, ako počítač číta JavaScript. Sme v kapitole priradenie hodnoty ku vlastnostiam. Modifikujeme teda objekty a čaká nás tu posledné šieste cvičenie. Na riadku 1 si najskôr vytvoríme objekt. Je to zložený objekt. Začneme úplne znútra. Takže objekt, vlastnosť item a hodnotou tejto vlastnosti je číslo 15. Primitívna hodnota 15. Ideme vytvárať druhý objekt. Opäť vlastnosť item, ale tento raz je hodnotou číslo 10. A hodnotou vlastnosti next. Ďalej bude, ako už názov napovedá, referencia na tento prvý objekt. A ideme vytvárať celkový objekt. Opäť tu bude vlastnosť item a hodnotou bude číslo 5. Primitívna hodnota 5. Vlastnosť next. Odkaz na tento objekt, čiže na tento. Opäť to máme takú reťaz. Objekty sa navzájom ukazujú na seba v rade jeden na druhého. Takže premenná hlava, hodnotou bude referencia na ten výsledný objekt. No a teraz si vyhľadáme vlastnosť v premennej hlava next, ďalšiu next a ďalšiu next, trikrát next, takže premenná hlava hodnotou je tento objekt. Next nám ukazuje na tento objekt. Druhé next nám ukazuje na tento objekt. A tretie next, ktoré neexistuje, takže musíme si ho vytvoriť. A to tretie next nám má ukazovať na premennú hlava, na jej hodnotu. A hodnotou premennej hlava je referencia na tento objekt. Takže aj tu bude referencia na tento objekt. Riadok 2 máme. Hlava, ďalší predmet. Hlava, hodnotou je tento predmet. Ďalší, to je tu. A tu si nájdeme predmet. Momentálne je tam 10. A máme to zmeniť na 15. Primitívna hodnota 15. No a teraz to bude zaujímavé. Objekt hlava, alebo premenná hlava a 4 krát next, next, next. Takže máme tu premennú hlava. Prvé next je referencia na tento objekt. Druhé next je referencia na tento objekt. Tretie next je referencia na tento objekt. A štvrté next je toto next. A toto next máme zmeniť na hodnotu vlastnosti hlava. Tam si nájdeme next, to je toto. A next to je referencia na tento objekt. Takže tento next by mal ukazovať na tento horný objekt. Super. To bol riadok číslo 4. Prechádzame na riadok 5. Hlava. Premenná hlava. Hodnotou je tento objekt. Vlastnosť next. Hodnotou je referencia na tento objekt. A tu nájdeme vlastnosť item.
A tú vlastnosť item máme zmeniť na 20. Dobre, a posledný riadok. Hlava, 3x next a item. Premenná hlava, hodnotou je tento objekt. Prvé next mi ukazuje na tento objekt. Druhé next ukazuje na tento objekt. Tretie next ukazuje na tento objekt. A tu nájdeme item. A ten item máme zmeniť na 30. Primitívna hodnota 30. Vakata, končíme túto kapitolu. Majte sa.